takisto aj vo vašej milej spoločnosti. Ďakujem vám za to, že sa môžeme takto spojiť. Ďakujem Robovi, Alexandre za pozvanie byť časťou tohto vášho stretnutia, ktoré, ako mi písali, má za cieľ to, aby ste sa tak trošku viacej spoznali a aby ste nehovorili vždy iba o robote, ktorú cez združenie Salesiánov, Exalievov ponúkate vašim rodinám, alebo salesianskej rodine, alebo aj priamo mladým, ale že tí, ktorí ste do toho tak najviac zaangažovaní, tak chcete aj trošku medzi sebou budovať spoločenstvo, komunitu. A je to také prvé hneď želanie, tak zrazu, aby táto vaša komunita bola ako spoločenstvo 12 apoštolov, ktorí majú prostred seba Ježiša. A vtedy, keď tam Ježiš je, tak je všetko v poriadku. Vtedy, keď Ježiš visí na kríži, tak všetci sa rozutekajú. Tak nech aj to, čo vás tak dáva dokopy, nech je skutočne živý Kristus a iste aj to, čo ste dostali od Don Boska, to je to, čo nás tak všetkých spája a kvôli čomu horia naše srdcia, kvôli čomu sme ochotní možno robiť aj takéto stretnutia, na ktorom sa teraz zúčastňujete. Ale nech je to skutočne, tak poviem, motív viery, ktorý nás spája, ktorý nám dáva podklad, taký pevný podklad, základ toho, že sa správame ako veriaci ľudia. Som veľmi rád, že aj vy môžete mať účasť na tomto našom poslaní tu pre mladých tohto mesta. Don Bosco je tu v tomto meste. Niekedy to možno ešte nevieme úplne presne, konkrétne, ale aj vďaka vašej pomoci, aj vďaka vašemu záujmu máme možnosť tu nažiť, máme možnosť tu pracovať, máme možnosť sa tu modliť a rozmýšľať nad tým, čo by robil Don Bosco v tomto meste. Je 200 rokov od toho, kedy sa Don Bosco narodil a vy, aj ja so spolubratmi, s veriacimi ľuďmi tu sme predĺžením tej Don Boscovej ruky tu na Sibíri, v Jakutsku, v Jakutii, v celej Jakutii. Toto územie bolo nám, Salesianom, zverené. A preto teda rozmýšľame, že akým spôsobom môžeme túto Don Boscovú charizmu a tento Don Boscov záujem o mladého človeka, o jeho výchovu a o to, aby bol šťastný tu i vo večnosti, ako to môžeme priniesť do týchto zemepisných šírok a dĺžok. Veľmi si uvedomujem aj tu na sebe, na tom, čo zažívame okolo, že to, čo nám v tom bráni, je náš hriech. Je tvoj hriech, je môj hriech predovšetkým. Hriech nám bráni v tom, aby sme mohli povedať ľuďom o tom, aký je Pán Boh dobrý. Aby sme im to mohli povedať tak zrozumiteľne. Aj tu na ľudia rozumejú peniazom, rozumejú spotrebnému štýlu života. Na toto si človek tak veľmi ako keby ľahko zvykne. Ale my predsa veríme, že sme stvorení na Boží obraz, nie na obraz hmoty. O tomto sa možno tak veľmi jasno presviečame a verím tomu, že aj vy budete pri tom, aby sme a ako budeme hľadať odpovede na tú otázku, že ako to povedať tým ľuďom, ktorí nikdy o Pánu Bohu nepočuli. Ako to povedať ľuďom, ktorí si myslia, že po smrti nič ďalej neexistuje. Ako to povedať ľuďom, ktorí svoju samotu a svoje problémy riešia tak, že popíjajú. Alebo ako to povedať tým mladým ľuďom, ktorí si myslia, že ich zmysel života bude v tom, že sa z malého mestečka presťahujú do veľkej Moskvy alebo do Petersburgu. Toto sú možno také otázky, ktoré často Pánu Bohu tak prinášame v modlitbe a sa ho pýtame, že tak čo teda, Pane? Čo by si spravil? A to, čo ma tak upokojuje, je to, že mám možnosť každý deň stretávať nejakého konkrétneho človeka a snažiť sa s ním a preňho túto odpoveď tak nachádzať. A toto želám aj vám, aby počas adventu sme sa dokázali pripraviť tak, že zabojujeme s hriechom, že tento čas milosti bude viacej o Bohu a o mne. A po druhé, že budeme mať možnosť aj
aj v týchto dňoch tak veľmi konkrétne stretať Krista v ľuďoch, s ktorými máme šancu prežiť náš deň. A budeme sa môcť možno v takej rýchlej modlitbe k Duchu Svätému, alebo aj v takej dlhšej modlitbe večer pri adventnom venci budeme mať možno sa pýtať: Pane, tak ku komu ma zajtra pošleš? Kto bude zajtra ten šťastný človek, s kým budem môcť o tebe porozprávať? Alebo kto bude ten šťastný človek, v ktorého očiach uvidím tvoj obraz? Iba takýmto spôsobom myslím, že to spoločenstvo, ktoré vytvárame, bude mať v strede Ježiša Krista. Ak si tento motív viery budeme vždy znovu a znovu pripomínať, objavovať ho znovu hlbšie a hlbšie, ak sa budeme do navzájom pozývať. Toto prajem vám, aj tým, ktorí sa možno dneska nemohli zúčastniť tohto vášho stretnutia, a to prajem, aby vaše združenie prinášalo do celej salesianskej rodiny v Prosper Mladých